Ahojte, volám sa Dana Poláčková a pred 5 rokmi som sa stala absolventkou EGIAC-u. Po skončení strednej školy som sa rozhodla ísť do Holandska, kde som vyštudovala krízový manažment. Po rôznych stážach, takisto aj v OSN alebo v Európskom parlamente, som sa rozhodla tu nakoniec ostať. Momentálne žijem v Amsterdame a robím pre holandskú pobočku firmy Deloitte v oblasti kybernetickej bezpečnosti. Asi nikoho neprekvapí, keď poviem, že na EGIAC som sa rozhodla ísť kvôli angličtine. A musím povedať, že tá škola ma vôbec nesklamala. Mnoho mojich spolužiakov, tak ako ja, sa rozhodli ísť do zahraničia na vysokú školu a určite by sa nám to nepodarilo bez poriadnych základov angličtiny, ktoré sme dostali počas strednej školy. Avšak keď sa pozerám na svoje celé stredoškolské štúdium, celých 5 rokov, najlepšie spomienky mám, čo sa týka mojich spolužiakov. Určite som nadobudla priateľstva, ktoré mi ostanú na celý život a častokrát sa vydávam so svojimi spolužiakmi aj doteraz. Takisto som mala taký pocit, že EGIAC je jedna komunita, kde si ľudia pomáhajú, aj keď sme boli celkom súťaživé typy. Mladým ľuďom, ktorí sa rozhodujú medzi strednými školami, by som odporúčala EGIAC z 3 hlavných dôvodov. Poprvé, jednoznačne angličtina. EGIAC je určite jedna z najlepších škôl na Slovensku, čo sa týka angličtiny. A v podstate my sme začali s bilingválnym štúdium skoro od začiatku. Po druhé, je to kvalita učiteľov. Bolo to jasné, že sú to skvelí odborníci, ale okrem toho som mala pocit, že veľmi im záležalo na našom úspechu a robili všetko v ich sile, aby sme sa dostali čo najďalej vo svojom štúdiu, ale takisto aj v našej kariére. Po tretie sú tu rôzne výlety a exkurzie. EGIAC nám ponúkol veľa možností cestovať do zahraničia, vidieť rôzne kultúry a navštíviť veľa rôznorodých krajín. Moje najlepšie spomienky sú spojené s Parížom alebo Mníchovom a takisto keď som mala 16 rokov, som dostala možnosť ísť do Ameriky na mesiac, čo by sa mi určite nepodarilo bez podpory a bez odporúčaní mojich učiteľov. Takže na čo váhate? Choďte sa už prihlásiť.